Takže ahojte milí diváci a ľudia, tu máme Kolárovský jarmark 2026 sa nám blíži, máme prehľad atrakcií, deň druhý, už sú niektoré atrakcie postavené, poďme sa pozrieť. Tu máme pána kolotočára Jančiho aj Twister, oni sú už obidvaja hotoví. To je Twister B. Počkaj, spadlo ti toto. Tu máme autodrom, ten je tiež už dokončený. Tam máme Haligari, ten je už tiež dokončený. Tu máme atrakciu Ibizu, tá nám dnes prišla, ešte nie je postavená. Tu máme booster, ten sa nám už začína stavať. Idem ďalej. Sziasztok! No, sziasztok! Tam máme atrakciu Extreme, už je dokončený. Tu máme bobovú dráhu, už je dokončená. Tu máme detský kolotoč Korytnačky, prebieha ich stavba. Ďalší detský kolotoč tuto za mnou dokončený. Tu máme breakdance, prebieha stavba. Tu máme veľmi očakávanú atrakciu mojho kamaráta, pozdravujem ťa, atrakcia skateboarding, máme to dokončené.
Tam máme ruské kolo. Ešte nezačala stavba. Tu máme motýle. Prebieha stavba ešte. Tak. A to je na dnes všetko. Zajtra ešte možno jedno video dám, už aj Ibiza bude postavená. A ostatné kolo, to čo je úzké kolo, dúfam, že už čoskoro sa začne stavať. Ale to je všetko. Ďakujem, Tomás Kolárova.